Wiedzieliście, że najlepszy szalát rastie na strome? Moje najobľúbenejšie listy na šalát to lipové a bukowe. Listy zo stromov obsahujú množstvo vitamínov, minerálov, sú veľmi výživné, takže je to úžasné spestrenie našej strany. Lipu poznáme podľa srdcovitého tvaru lístkov a chuťa neutrálne, jemne orieškovo, môžeme nimi nahradiť šalát z obchodu. Buk má listy trošku kyselkavé ako šťavel a najlepšie sú také svetlo-zelené listy. Potom keď sú už tmavo-zelené, už sú tvrdé a horké, ťažko sa ich je. Buk najľahšie spoznáte podľa chutkov na okraji lista. Pozrite, list je celistvokrajový a taký chlpatý na okraji. Lebo veľmi podobný hrab má listy pilkovité a ani sú chlpaté na okraji. Ale nič sa nestane, keď si zamieníte buk s hrabom, lebo aj hrab je jedlý, ale je horký, trpký a nechutný. Ak chcete vedieť, ktoré stromy majú ešte jedné listy, pozývam vás na moje kurze divokých rastlín. Viac na divoky.sk. Takže, dobrú chuť!